Ahojte, volám sa Samuel Dujava a mám 11 rokov. Môj život sa nesie v rytme viedenského valčíka, keď je v škole aj doma pohodička. Avšak, keď príde náhodou známka na Edu 5, mamina sa blíži rýchlosťou quickstepu a tatinovi využíva tango. Spoločenský tanec je môj život. Tancujem od 5 rokov a už od prvej sekundy ma zaujal. Od 9 rokov trénujem 4 krát do týždňa, individuálne aj skupinovo, pod vedením špičkových trénerov. Cez víkendy chodíme na súťaže. Najviac súťaží máme na Slovensku, ale chodím aj do Česka, Talianska a Slovinska. Peniaze použijeme na tréningy, oblečenie, sústredenia a na zahraničné súťaže.